Teraz vám zaujímavú vec. Chcem vám ukázať, ako Photoshop pracuje, alebo ako nám dáva na vedomie, že aká je kvalita obrázku. No, dáte si file, open a tam si dáte, zavolá sa to, že robot low resolution a robot normál, štandardný. Otvoríte si tieto dva súbory, ja to otvorím tak, že si stlačím na robot a robot s nižším rozlíšením, dáte kontrol, otvoríte ich zároveň. Teraz si prejdete sem na horný panel, tu si kliknete na Arrange Documents a tu si dáte, že to up, takže sa nám zobrazia vlastne vedľa seba. Teraz ak sa pozriete, vidíte, že jeden robot je väčší, druhý menší, ale ten s nízkym rozlíšením je menší a ten s tým dobrým rozlíšením je vlastne väčší. Že čím to vlastne bude? A tu, ak sa pozriete dole, tu vám oznamuje to je, že aké približenie alebo to, že ako približenie ste na tom obrázku. Takže ak tu vidíte vlastne napravo, takže vy ste približenie ešte bližšie, ste na pravom obrázku ako na ľavom. Ako sa to dá dokázať? Tým, že ak si na tomto obrázku s kvalitnejším rozlíšením si dáte Ctrl plus a približujete, tak vidíte, že stále tie obrysy sú kvalitné. Až okolo tých 200, možno až tých 300 vidíte už pixelizáciu. Teraz si vlastne dáme Ctrl plus a odzoomujem si ho späť. A ak až tu na to vidíte, že na tomto obrázku si kliknem tiež Ctrl plus a začnem približovať. A ak tu vidíte, tu už pri 200 je zjavná pixelizácia, pri 400 už je naozaj vidieť, že ten obrázok je menej kvalitnejší ako ten druhý. Takže jedine týmto nám môže Photoshop povedať, ako je kvalitný daný obrázok, tým, že aká je pixelizácia na centimetri alebo milimetri štvorcové.